Čo je páni? No tak, haló! Chovajte sa normálne, nejako zvieratá. Do triedy, poďme. Vy tu čo stojíte? Á, bože, deti. Čo strašné tá puberta. Haló, Lančariš, pozdrav. Dobrý. Haló, normálny pozdrav. Dobrý deň, pán profesor. Počkaj, Lančariš. Počkaj. Stoj. Čo to chystáte za blamáž, ne? Sa ja dozviem, že pripravujete nejaký púč, tak ja ti garantujem, že budete behať dovtedy, môj zlatý, kým nebudete zbierať plúce do igeličky. Môžem vám niečo povedať? No povedz, hovor, počúvam. Ja neznášam lúzrov. Či neznášaš? Vy musíte mať neskutočne dotknuté ego, keď non-stop potrebujete do niekoho rýpať. Tak ma počúvaj teraz tým. Ja mám ego absolútne v porádenku, môj zlatý, ale tvoja riť nebude v poriadku, dovtedy, kým neurobí toľko drepov, aby zmodral ako toto tričko. Viete, čo je najhoršie? No, počúvam. Že na tejto škole zostávajú presne takí profesori, ako ste vy. A normálni ľudia odtiaľto odchádzajú. Poď sa, môj zlatý. Ty sa budeš v stredu modliť, aby si odtiaľto mohol odísť. Lančarič, vy ste dnes nejaký zhovorčivý. Dúfam, že ste pripravení na odpoveď. Ste retardovaní na tejto škole všetci. Nesiem do kabinetu. Aby tam bolo utulnejšie. Ešte, ticho. Počkaj, tu. Pýtam, nesiem. Počkaj, počkaj.